Pán Ježiš Kristus stal z mŕtvych. Aleluja. Srdečne vás pozdravujem, milí priatelia Kleopasa. Táto správa, táto naša viera zaiste sa obnovila, alebo sa obnovuje počas týchto veľkonočných sviatkov. Nahliadneme postupne takto do baziliky svätého hrobu. Urobil som takú kombináciu, kombosninku a potom v druhej časti pôjdeme až k moru, pôjdeme k Jope. Lebo budeme uvažovať spoločne nad tým, nad tou silou zmrtvých stania, čo urobila v tých ľuďoch. To je nesmierna vec, poznať silu Pánovho zmrtvých stania, ale on není voči, ale ako preniká priestory, ľudí, celý vesmír, čas. A to stále len rastie. No a objaviť to a rozpoznať to a nechať sa pretvoriť, tak to nie je ľahké. A to vidíme v skutkoch apoštolských čítanie, ktoré nám ponúka liturgia na túto veľkonočnú nedeľu. Urobím takú zvláštnu vec, že trošku si pozrieme celú tú 10. kapitolu, lebo liturgia nám vystrihne len pár slov z toho, čo Peter rozpráva u toho Kornélia. Ale v tej 10. kapitole, 9. 10. kapitole, Peter je nachystaný za pomoci niekoľkých udalostí. Teraz vstupujeme konkrétne do tej kaplnky Anastázis, kaplnky prázdneho hrobu. Kaplnky, kde bol Pán Ježiš pochovaný a odkiaľ stal z mŕtvych. To nádherné miesto a dôležité miesto pre našu vieru. Najmä pre ten fakt, samotný fakt zmrtvých stania. Pod touto doskou, ktorú vidíme potom tam na spodu, tak tam je ešte jedna a pod ňou je len tá skala samotná. Takže to sa kryje, aby sa to nezničilo, aby to ľudia nerozobrali. Tak pod tou doskou to je, pod tou kamenou, tou mramorovou doskou. Pokračujeme ale teda s tým pohľadom na tie skutky apoštolov 10. kapitolu. Spomenulo sa predtým, že Pavla poslali preč a potom sa píše, že bol pokoj v celej Judei, Galilei, Samárii a postupne sa rozrastá. Peter chodí, Peter vychádza z Jeruzalema, tak ako teraz my vychádzame z tohto hrobu, tak aj Peter išiel. A cestou na západ, cestou k stredozemnému moru narazil v dedine Lido, to bola prvá dedinka, a kde uzdravil istého chlapíka menom Eneáša. Už aj to je známe, zaujímavé, že to nie je hebrejské meno. A teraz sa pozeráme, tuto máme pekný záber na kostolík, františkánsky kostolík svätého Petra, a s tou vežičkou to vidíte, a to je v Jope, alebo dnešná Jaffa, to volajú Jaffa, to volajú, ale Jope, to je to, kde sa Peter rozstane z toho mestečka Lidy, kde v Lide teda uzdravil Eneáša, ktorý bol 8 rokov ochrnutý a Peter mu povedal, vstaň a ustel si a naste si a choď, nie? A on hneď vstal a neste. Toto slovičko anastazis a neste je kľúčové v týchto rozprávaniach, lebo Peter bude opakovane hovoriť. Povie jemu, potom povie niekoľkým ďalším a aj Petrovi to povie sám duch. Vstane, akože určitý teologický náboj to má, lebo to bude to anastazis, mŕtvy stanie. Však keď to oni písali, tak prirodzene, že si pripomínali, ako keď niekomu povedzte, že smrtvý staň, alebo vstaň, však. Tak bude mať silný náboj, lebo bude sa vždycky opierať o tú pravdu z mŕtvych stane. Tak Peter potom ide, všetci ho prijali, fajn. A Peter išiel ďalej, kúštik, nejakých 20 km prišiel sem do Jope. Ináč prišiel do mestečka a tam sa píše, že tam bola učenička Tabita. To je tiež veľmi zaujímavý príbeh, trošku dlhší ako s tým Eneášom. A tá učenička bola opísaná ešte viacej. Vynikala dobrými skutkami a almužnami, ktoré dávala. A potom sa píše, že ochorela, umrela. A teraz tam prišiel Peter a oni prišli prosbou, že príď, bez meškania, príď rýchlo k nám. No a Peter prišiel, teda vstal, zase máme Anastázis a šiel tam. No a keď prišiel, videl, ako oplakávajú vdovy. A to nie je len také jednoduché oplakávanie, viete. Totiž to sa musí upovedať, že tá žienka
ako bola dobrými skutkami naplnená a že konala almužnu a že čo robila? Šaty pre vdovy. Pozor na vec, tie boli vždycky chránené, lebo nemali, keďže nemali mužov alebo nemali potom deti, takže boli veľmi také vulnerábile, boli také oslabené, nemali takú istotu a táto pomáhala vlastne tým jednej z tej triády slabých ľudí. Táto Tabita, to znamená, že ona bola pre komunitu veľmi dôležitá, dobročinná, mocná žena, ktorá veľa dobra urobila. Tak prirodzene, že Peter čo urobí? Vnímavý pre celú túto situáciu príde Tabita vstaň a nastety, zase to máme. Ona otvorila oči a Peter jej podal a zodvihol ju a tam je anestesen. Zase máme to slovičko, že zdvihol ju. Tak vidíte, ako to postupne cez Petra, ako to koná ďalej. Eneášovi povedal, Eneáš, Ježíš Kristus ťa uzdravuje. Tam to hneď povedal a Peter jasne konštatuje, vždycky bude hovoriť, že on je len jednoduchý nástroj, on nemá nič s tým, to je ten len Pán, ktorý to všetko robí. Hneď sa roznieslo po celom Jope a mnohí uverili v Pána, potom ešte ostal veľa dní v Jope. Dnes tento kostolík, tam je taká tá kapelánia, tam majú františkáni tých bratov, ktorí sa starajú niektoré národné komunity, tam je také veľmi milé mestečko, veľmi pekné miesto. No a to nám, za to, že mám tento záber stade, tak to je jeden z tých kapelánov, jeden páter, Lionel, ktorý mi to takto natočil, poslal a ja môžem to takto rozprávať, lebo sme priamo na tom mieste, kde Peter potom ostal a kde prišla ďalšia správa od toho Kornélia. To už bude tretie rozprávanie. Takže v tretej časti evanjelista Lukáš, ktorý píše tie skutky, tak on postupuje ďalej. A teraz nás presunie nás mentálne do Cezareje. Cezareja asi nejakých 50 km na sever, teda po pobreží. Cezareja to bolo jedno veľké mesto, ktoré vystaval Herodes, prístavné mesto, obrovské mesto. A dodnes to je veľmi dôležité mesto aj pre kresťanov. No. V Cezareji žil muž menom Cornelius, stotník kohorty, stotník, to znamená, že vysoká šajba, zvanej Italska, bol nábožný, bohabojný s celým svojím domom. Takže vidíte, ako za to stupňuje. Bol Eneáš, Tabita a teraz máte silného vojaka z tej druhej strany, z opozície, z utláčajúcej strany, z tých Rímanov, ktorých neznášali. Ale tento chlapík, okrem toho, že teda mal aj vojakov pod sebou, dával veľa almužien ľudu a ústavične sa modlil k Bohu. Samozrejme, že sa rozumie, že patril k tým, ktorí vyznávali ako Boha toho istého, čo vyznávali Izraeliti. A modlí sa tiež. A je veľmi zaujímavé, Lukáš nám povie, ako on sa modlí a potom neskôršie dozvieme, že súčasne v tom istom čase sa modlil aj Peter tu v Jope. Na dvoch rôznych miestach v rovnakom čase a pre určité modlitby sa modlia, ale každý bude mať nejaký iný rozmer. Peter samozrejme, že túto Lukášu vykreslí ako toho, ktorý príde veľkou premenou, obrovskou premenou, a za jednou z najväčších premen, o ktorých môžeme hovoriť, pritom tak ako aj Pavol prešiel, tak aj Peter, lebo vychádzal z tradícií židovskej a bude musieť premeniť, pretvoriť, aby neostal upnutý len na nejakých vonkajných, statických alebo takých inštitucionálnom upnutí sa. Takže sa modlil Kornélius a Kornélius prišiel mu tam Boží anjel a povedal mu, tvoje modlitby sú vypočuté, vystúpili pred Božiu tvár a on si na ne spomenul. Není napísané, o čo prosil ten Kornélius, ale dá sa potom vypozorovať, že pravdepodobne tento Kornélius z tých cudzincov, z tých Rímanov, akoby inklinoval židovstvo. Máme v starom zákone, je taká tradícia, že môžu prísť, aj starý zákon to určite pozná, proroci to poznajú, že môžu sa stať časťami izraelského národa aj z iných národov. To existuje. To není žiadne exkluzívizmus len pre židovský národ. Ak to niekto tak číta, tak nečítal písma, lebo v písmach je jasne zdôraznené, že Boh a Pánov chrám bude chrámom pre všetky národy. Ale bolo veľmi ťažké zo strany Izraelitov opustiť túto víziu. No tak on sa modlí možno práve preto. Ináč ďalšie zaujímavé, Péter bol v tom, máme ďalší pohľad z tej strany od tých pátrov, ale Péter žil u toho Šimona
garbiara, to sa dvakrát povie. Viete, keď bývate u garbiarov, tak to je problém pre Židov, lebo garbiari robia s tými mŕtvými zvieratami, kvôli tým všelijakým farbám a boli kultovo nečistí, sústavne nečistí. A Peter, to znamená, býva u chlapíka, ktorý je sústavne nečistý. Tak, ale tomu Kornéliovi povie ten Boží anjel, pošli do Jope, aby zavolali Petra. A potom my máme takisto, že teda oni prichádzajú a kým oni prichádzajú, zase nás evanjelista, ten Lukáš nás prevedie na strechu, kde sa Peter modlí. No teraz musím trošku prestať, lebo začali sa tu modliť zase naši bratia, neviem, či to počuť, ale ak nepočuť, tak lepšie. Zvolávajú na modlitbu, to sú zase moslimovia, ktorí volajú na modlitbu. No ale tak Peter vyšiel na strechu sa modliť. A je napísané, že čakal na obed, ako bol hladný. Určite, to je celkom zrejme. Vyšiel okolo poludnia. Keď vyhľadol, chcel jesť. Kým mu pripravovali jedlo, padol do vytrženia. Tak to nejde len, že od hladu, pravdepodobne nechce povedať Lukáš len to, že už škvekolo v bruchu, ale už bol naozaj veľmi hladný. A teraz má to videnie s tými beštiami. A 3-krát mu hovorí, Peter, vstaň, zabíjaj a jedz. A teraz máte človeka hladného a vyskreslí Lukáš, ako je nábožný Peter. To ja nemôžem, aj keď to má vo vízii, nie že mal halucinácie, bol priamo, že v extázi, vytrženie, bol extázi. Tam sme mali, že anastázi, že extázi, že sa dostal a uvažuje nad týmto všetkým a má videnie, že ja mám jesť nečisté zvery, však to nie je možné. A takto sa to opakuje 3-krát, až mu nakoniec Pán povie, že čo Boh očistil, ten hlas mu povie, čo Boh očistil, ty nenazývaj poškvrnením. Takže Peter bol v rozpakoch a potom sa ešte píše, že Peter premýšľal o tomto videní. To znamená aj celku v takej situácii, čo to znamená. Býva u takého človeka, ktorý je nečistý, teraz má ešte jesť niečo také, že čo to znamená. A priamo v tej chvíli duch mu hovorí, hľadajú ťa traje muži, vstaň teda, ziď dolu, bez váhania chod s nimi. Aj tam použil Lukáš často to slovo, niekoľkokrát to slovo diakrino, akože rozhlišovať alebo uvažovať, rozdeliť a tak ďalej. Viacero významov má, ale že bez váhania chod s nimi. Nerozmýšľaj už o tom. No a medzi tým prídu tí chlapíci, oni klopú na dvoru, zoberú ho a povedia mu, že stotník Kornélius, spravodlivý a bohabojný muž, ktorý celý židovský národ vydáva svedectvo, dostal pokyn od svätého anjela, aby ťa pozval do domu a vypočul tvoje slova. To znamená, Peter má ďalšiu výzvu pred sebou. Čože má ísť zase k stotníkovi, k nejakému tomu, ktorý je nečistý, ktorý prichádza z inej skupiny, z tých ovládajúcich. No a Židia, samozrejme, že sa snažili prežiť, ako každá malá skupinka, tak sa držili každých svojich tých pravidiel. A pre Petra toto bola obrovská výzva. Lenže, keď on počul, že porozprávali sa, zavolali ich teda a ostali spolu. No a potom na ďalší deň idú k tomu Kornéliovi. A to máme z tohto, my máme tú nádhernú scénu, lenže to je len krátučko. To musíte čítať celé tie 2 kapitoly, aby sme vnímali tú silu toho, čo on vnútri musel zažívať. Peter nastal, robil aj akúsi premenu. Ešte som zabudol povedať, hneď to poviem teraz. Ono to bolo v Jope. A viackrát tu sa povie, že Šimon nazývaný Peter. No a už vypozorovali to odborníci, že je tu podobnosť s iným prorokom. Peter sa nespráva tak ako prorok Jonáš. Jonáš z Jope, z tohto miesta, chcel ujsť. Aj Peter má akési napätie, lebo ho musí výjsť zo svojho a ísť tým cudzincom. Volá sa Peter Šimon syn Jonášov, takže máme podobnosť syn Jonášov. Máme, že je to v Jope a má 3-krát sa opakuje to videnie, presne ako bol Jonáš 3 dní v bruchu veľryby. Tak vypozorovali, že Lukáš robí takú narážku na Jonáša, aby povedal, že Peter bol verný, ale dokázal urobiť tú premenu, lebo bol pod silou aj pravdou toho zmrtvých stania a Pána Ježiša, ktorý stal z mŕtvych pre všetkých. Nie? No a tak potom, keď príde k tomu Kornéliemu, ten hneď padne, keď prichádzal k nemu, Kornélius mu vyšiel v ústretí, padol mu nohám, poklonil sa, ale Peter ho zdvihol, vstaň a nastety. A ja som len človek. Aj tu máte už 3-krát to slovíčko, že vstaň.
Povedal to tomu chromému, potom to povedal tej Tabite, ktorá bola mŕtva, a povedal to zdravému chlapíkovi. Predstavte si tú situáciu. S Petrom idú aj tí, čo sú z jeho náboženstva. On není sám, okrem tých nejakých poslov. To máte Židov a teraz Rímana. A Ríman, veľký bojovník a veľký vojak, ktorý je proti ním v ich hlavách. Akože. A Peter teraz má vstúpiť k takémuto, opäť k takéto nečistému. Ale Peter mu povie, vstaň, vedia, ja som človek. Tak Peter sa nádherne vo svojom postoji sa tak úplne pravo, verne, pokorne postaví k tomu, že veď sme si všetci na jednej úrovni pred Bohom. Jednakže aj predtým mu boli povedali, že čo je to za bohabojný človek, a teda vidí toho človeka ako veľmi túžiaceho po čomsi. No a tak Kornélius mu potom vysvetlí, že ako čo konal, a my sa dozvedáme vlastne, že obidvaja mali videnia, vzájomne si ich vysvetľujú, a potom Peter začne hovoriť. To sú tie slová, ktoré my počujeme v liturgii. A naozaj poznávam, že Boh nenadrža nikomu, ale v každom národe mu je milý ten, kto sa ho bojí a koná spravodlivo. A potom máme túto nádhernú paschálnu kázeň, v ktorej hovorí, áno, si nachystaný na to, aby si mohol byť pokrstený. Hoci Peter to ani ešte nedokončí, on je v polovičke svojej reči, a keď Peter rozprával, vtedy zostúpil Duch Svätý na všetkých, čo počúvali slovo. To je veľmi zaujímavá, že tá reakcia, že Peter len disponuje tú situáciu všetkých a oni sú už teda otvorený voči tomu duchu, tak vtedy príde ešte väčšia autorita, to je samotný duch Boží. A ten povie, a veriaci z obriezky, čo boli s Petrom, žasli, že sa dar svätého vylial aj na iných pohanov. Tak je nám ľahko pozorovať svätého Petra, ktorý už veľa prežil a ktorý musel konfrontovať rôzne situácie. A predstavte si s tým, čo sú tí veriaci, oni nemali videnie. Oni teraz to vidia všetko len z druhej ruky, ako ťažko musia urobiť premenu. Aj Petrovi trvala tá premena. A ešte horšie, toto všetko, keď sa udeje, tak on potom musí on potom povie, Peter povie, môže ešte niekto zabrániť, aby boli vodou pokrstení tí, čo dostali Ducha Svätého tak ako my. Tak keď Duch Boží zaintervenoval, tak inštitúcia, ktorú je Peter, nemôže proste tomu blokovať. Takže Peter vnímavý na harmóniu, na vanutie, na pnutie Ducha Svätého, rozpozná dobre situáciu, ľudskú situáciu, aj tú teologickú, tú božskú, a hovorí v poriadku. No ale potom Peter ešte musí túto vec opäť sa vrátiť do Jeruzalema. Apoštoli bratia v Judei sa dopočuli, že aj pohania prijali slovo. Keď Peter prišiel do Jeruzalema, tí, čo boli z obriezky, mu dohovárali. A tam máte opäť to sloveso diakrino. Ešte raz to máte. Vošiel si k neobrezanému, jedol si s nimi. Vidíte? A to boli dlho pod vplyvom zmŕtvystania. Dlhé roky by sme mohli povedať. To nebolo hneď bezprostredne sa to, alebo dní, mesiace, nie? A Peter im to znovu vysvetlí a potom znovu povie bez váhania, diakrinonta. A duch mi povedal, aby som bez váhania s ním išiel. Ja si myslím, že toto slovíčko bez váhania by nás mohlo viesť ďalej v našich krokoch, aj keď pomaličky sa snažíme nechávať sa pretvarovať, preformulovať tou silou zmŕtvystania, tak aby sme bez váhania dôverovali Pánovi a boli citliví na Božie vanutia i prostredníctvom ľudí, i prostredníctvom modlitby, ktorá je prvotným krokom na rozpoznávanie Ducha Božieho. Majte požehnanú veľkonočnú nedeľu a už som ticho.